Ja som na výbore vám hovoril, že ako sa cítia učitelia na východe Slovenska a medzi tým som dostal stovky mailov. A tam mi píšu, viete, mám 9-tačky v triede, v celej škole všetky 9-tačky sú tehotné. Vy nemáte šajnu, čo to znamená učiť v takom prostredí. Dneska som sa dozvedel, že prepravca do jednej osady odmieta posielať autobus, lebo mu ho úplne zničili. A to také pikošky sa dejú dennodenne. Učitelia, ktorí v týchto komunitách pracujú, sú na pokraji síl. Ale že na pokraji síl. Tak keď chcete prísť, pán minister, s reformou, tak tam a to čarovné slovíčko inklúzia, no tam vám to ani matematicky nevyjde. V okresoch, ja som spomínal, že už je 5 alebo 6 okresov na východe Slovenska, kde už sa rodí viacej rómskych detí ako nerómskych, dokonca v dedine, že sa narodí viacej detí ako, teda v rómskej osade sa narodí viacej detí ako v okresnom meste. To je už dneska fakt a tomu budeme musieť čeliť, ale nie týmito zákonmi.